Ahojte kamoši, posledné 3 mesiace som sa venoval tvorbe nového videokurzu, videoknihe. Pravdepodobne to bolo dlhšie než 3 mesiace. Venoval som tomu kopu času, kopu energie, dokonca som mal nahratú polovicu videokurzu, polovicu videí, ktoré som mal naplánované spraviť a potom som to všetko vymazal a začal som od znovu. Prečo? Pretože chcem byť s tým, čo vytvorím, spokojný aj o niekoľko rokov a nebol som s tým spokojný úplne na 100%. Takže všetko robím v živote na 100%, koľko mi ide, koľko sa dá, vždy sa snažím dať do toho čo najviac. Videokurs, ktorý som vytvoril, je o postupnom menení svojho života, o svojich pocitoch, o svojich myšlienkach, o cieľoch, o tom, ako celkovo mení tú svoju kvalitu života. Po videokurze sa venujem aj tomu, ako sa môžete naučiť vnímať energiu vo vašom tele, vaše energetické telo, energetické body, centra, ako pracovať s vašimi energetickými centrami, ako to môže pomôcť vám ako človeku, ako to môže pomôcť vám zlepšovať ten váš osobný život. Takisto sa v kurze venujem aj témam ako disciplína, motivácia, ako si nastavovať ciele, ako ich postupne naplňať krok po kroku. Každý, kto by ste mali záujem o tento môj nový výtvor, videokurs, videoknihu, môžeme to tak radšej nazvať, je to možno pre ľudí, ktorí radšej počúvajú a pozerajú, ako čítajú knihy. Klikajte dole pod video, je tam odkaz v popise tohto videa a aj dole v komentári. A ja sa na vás teším vo vnútri videokurzu, kde som pre vás pripravil 26 dlhých a poriadne nabitých videí.